Vitajte pri tejto epizóde The 70 Soul, moje dni vo Varaseoni. Najkrajšie a najhlbšie príbehy života sa často skrývajú pod zaprášenými vrstvami našich vlastných skúseností. Dnes nás spisovateľ Rajesh Chandrani Madanlal Jain berie do jednej takejto galérie svojej minulosti. Je to spomienka stará 48 rokov, ktorá pripomína dni na inžinierskej fakulte v Jabalpure. Ale v skutočnosti je to príbeh tichej otcovskej lásky, pýchy na svojho syna a onoho zvláštneho okamihu, kde lúčenie a nádej na stretnutie tepú spoločne. Vypočujme si dojímavú spomienku Rajesha Zvláštnosť. Spomienka je stará viac ako 40 rokov. Študoval som na inžinierskej fakulte v Jabalpure. V tom čase som medzi Jabalpurom a Varaseoni cestoval mnohokrát. Dobrý štátny autobus jazdil z Balagetu do Varaseoni o 5 hodine a 30 minúte ráno. V dňoch, keď som mal odchádzať z Varaseoni do Jabalpuru, som musel vstávať skoro. Moji starí rodičia, otec aj matka vstávali skoro každý deň. Keď som bol pripravený a odchádzal z domu, starí rodičia a matka ma chodili vyprevádzať k dverám s vlhkými očami, ale otec so mnou išiel celou cestou až na autobusovú stanicu. Väčšinou sme s otcom išli pešo. Týmto spôsobom si vybavil aj svoju rannú prechádzku. Keď sme išli, upratovačky práve zametali cesty. Varaseoni sa len začínalo prebúdzať. Pretože v tom čase bol nezvyčajný pokoj, bol spev vtákov, najmä vrán, počuť veľmi zreteľne. Dnes už toľko vtákov nezostalo. Dorazili sme na autobusovú stanicu. Tam otec pohľadom hľadal ostatných cestujúcich. Ak našiel nejakého známeho staršieho človeka, predstavil mamu a povedal, to je môj syn. Študuje v Jabalpure engineering. Teraz tam práve ide. Po takomto predstavení cítil istotu, že ma zveril do opatery staršieho človeka a že počas cesty nebudem mať žiadne problémy. Všímal som si otcov spôsob reči. Pri vyslovovaní slova engineering cítil veľkú pýchu. Potom prišlo čakanie na autobus. Pretože nebol žiadny hluk, spoznal zvuk prichádzajúceho autobusu na kilometer ďaleko a povedal mi, aby som bol pripravený s batožinou. Keď autobus zastavil, svižne vbehol dovnútra a zarezervoval mi voľné sedadlo vpredu, na zadných sedadlách to viac drns. Keď som si usporiadal batožinu a posadil sa, vystúpil a postavil sa k oknu. Prišiel ma vyprevadiť k autobusu do Jabalpuru, ale keď som už sedel v autobuse a ten sa chystal na odchod, cítil som, ako sa jeho srdce pohlo k slzám. Bol to zvláštny okamih. Musel ma poslať do Jabalpuru, ale zároveň bol smutný, že ma posiela preč. Autobus sa rozbehol. Jeho kroky sa obrátili domov. Videl som ho otvorene plakať len pri veľmi málo príležitostiach. Teraz už chápem, že v tichosti plakal pri každej takejto príležitosti. Naše životy sú plné takýchto zvláštností. Práve ste počuli spomienku Rajesha Zvláštnosť. Tichá otcova láska, jeho čakanie pri okne autobusu a hrdé vyslovovanie slova engineering, to všetko nám pripomína nevyrieknuté obete našich rodičov. Život je skutočne krásnym vizuálnym umením takýchto zvláštností a horkosladkých okamihov. Dúfame, že sa tento príbeh dotkol nejakého kútika vášho srdca. Ďakujeme, že ste sa k nám pripojili na kanály Atria's Ambitions. Zostaňte s nami pre ďalšie takéto nevyrieknuté príbehy. S úctou.